Příjemný poslech Reginy vámi po 20. hodině přeje Klára Šedová. Naším dnešním hostem bude první certifikovaná koučka stylu, a to Dagmar Gabulová, takže ten večer bude spíš takový dámský, protože zjistíme, co si máme obléct, aby nám to nejlíp slušilo, abychom správně vyjádřili svou osobnost a aby jsme byli krásné nejenom navenek, ale i uvnitř. Už za malou chvíli svého dnešního hosta přivítám ve studiu. K našemu povídání i spousta hudby, co zazní v této hodině, určitě Marek Ztracený, a nebo taky Madonna, spoustu dalšího. Krásný večer. ...92,6 frekvence, na které posloucháte Reginu, a po 20. hodině, jak jste zvyklí, v každý všední den a v sobotu večer s Reginou. Příjemný poslech vám přeje Klára Šedová. Se mnou už také můj dnešní host, Dagmar Gabulová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dagmar Gabulová je první certifikovanou koučkou stylu. Pokud byste měli dotaz, který se stylu týká, tak nám zavolejte do studia na číslo 221 553 926 nebo nám napište na náš Facebook. A my už se vrhneme k tomu koučingu. Řekněte mi vůbec, jak se dá koučovat styl? Tak styl je práve niečo veľmi také výnimočné a z každej strany to počúvame jak z médií, tak z modných časopisov, aby my ženy sme boli štýlové, ibaže nikto nám nepovie, čo to vlastne znamená ten štýl a čo to znamená byť štýlové. A je to vlastne niečo, čo vypovedá o nás, o tej osobnosti, o tom, kto sme a nakoľko vlastne tú osobnosť ukazujeme svetu, čo vlastne reprezentujeme navonok. A mne sa tento princíp, ktorý stal coaching, prináša, a to vlastne úplne nový pohľad na ženskú krásu. Strašne zapáčil a skutočne som z toho veľmi nadšená a preto som sa rozhodla priniesť stál coaching do Českej republiky a na Slovensko, pretože tu nie ide o to byť otrokom módy alebo nasledovať módne trendy, ale viac menej si z tých trendov vyberať. A to vyberať si kúsky, veci, doplnky, oblečenie, ktoré nám pristanú. A ako každý človek je úplne iný, inak vyzeráme, máme iné vlastnosti, je inú osobnosť, preto je potreba aj ten štýl a ten náš imidž vytvoriť takto originálne a skôr pristupovať k tomu ako k niečomu, čo je individuálne. Takže z toho dôvodu som sa rozhodla, že prinesiem také vzdelanie a tréning štýlu sem do Čiech a na Slovensko a české a slovenské ženy trošičku posuniem v tejto oblasti, pretože si myslím, že je to veľmi, veľmi dôležitá oblasť. Môžete nám popsať, jak vypadá takové koučování stylu? Začíname od identifikácie, to znamená, vždycky sa stretnem s danou dámou a pozriem sa na ňu, čo sa týka jej prirodzenej farebnosti. Každý sme sa narodili s nejakou farbou očí, farbou vlasov a tónom pokožky. Takže to nám udáva, či skôr teplé farby alebo studené farby lepšie harmonizujú alebo korešpondujú s našou pokožkou a vlasmi a očami. Takže potrebujeme sa pozrieť, ktoré farby najlepšie pristanú nám. Taktiež každý máme úplne inú postavu. Máme hrušky, máme jablčka, máme presypacie hodiny a každý tento typ postav je potreba obliekať inač. A s každou postavou potrebujeme úplne inak pracovať. A preto zase potrebujeme sa pozrieť, kde sme my. Aká je tá moja súčasná postava, aby som vedela, čo si môžem dovoliť, ako predám a zvýrazním tie svoje prednosti moje postavy a naopak, ako zamaskujem a zakamuflujem to, čo chcem zakryť a čo sú tie nedostatky. A potom nasleduje štýl, čo je taký tretí komponent tej celej skladačky a tam už skôr ide o tú osobnosť, o životný štýl, o hodnoty, presvedčenia, o vek, profesiu a kombináciu farieb, postavy a na základe toho zostavíme konkrétny štýl, ktorý danej osobe je skutočne šitý na mieru, vyhovuje jej a v danom štýle a v danom oblečení sa bude dáma cítiť ako vo vlastnej koži. A o to ide. Dnešní večer na Regině patří stylu. Naším dnešním hostem je první certifikovaná koučka stylu Dagmar Gabulová. Prozraďte mi, měla by mít každá žena svůj vlastní styl oblékání a líčení? Mělo by to být pravidlo pro každou z nás? Ja verím, že áno. Ja verím, že oblečenie je časť nášho ja, ktoré ukazujeme svetu a rovnako verím, že každý sme svojou vlastnou osobnou značkou a preto by sme nemali kopírovať štýl iných ľudí alebo snažiť sa byť niekým iným,
ale skôr si vybudovať svoj vlastný štýl, vlastnú osobnú značku, ktorá bude výnimočná, ktorá bude skutočne nás odlišovať od tých iných ľudí a bude autentická hlavne s tým, čo cítime, ako žijeme, aký máme životný štýl a aké máme hodnoty a presvedčenia, pretože v súčasnej dobe už nezáleží veľmi iba na tom, ako veci a ako človek vyzerá, ale ľudia to potrebujú aj z toho človeka cítiť. To znamená, musí to byť skutočné, musí to byť v harmonii, to, čo je navonok, to, čo je v tom vizuáli a ako ten imidž navonok pôsobí, potrebuje byť aj skutočný s tým, ako to človek cíti, akým je. Jak sú na tom Češky a Slovenky v porovnání třeba se zahraničními ženami? Ja milujem svet a veľmi často tam lietam a cestujem, pretože mi dáva krídla a ukazuje mi nové inšpirácie. A musím povedať, že ženy v Čechách na Slovensku sú o trošku menej farebnejšie než ženy medzinárodné a nie sú tak odvážne, čo sa týka implementovaní nejakých experimentov alebo noviniek. Skôr sú veľmi praktické, čo je častokrát na úkor ženskosti. A potom za mnou prichádzajú rovnako slovenské a české ženy s požiadavkou: Dagmar, urob z nás ženy a vnes viac ženskosti do našho šatníka. Dá se říct, že některé ženě třeba sluší šaty, některé ženě sluší kalhoty, nebo každé ženě sluší všechno, jen se musí přijít na to, co konkrétně to je? Presne tak. Potrebuje sa každá žena naučiť pracovať so svojou súčasnou postavou a poznať seba samú. To znamená, potrebuje vedieť, čo konkrétne jej slúší, čo sa týka farieb, čo sa týka šperkov a čo sa týka konkrétnych strihov oblečenia a doplnkov. Mám klientky, ktoré napríklad vôbec nenosia nohavice, pretože to pre nich predstavuje ten chladný mužský svet. Na druhej strane mám ženy, ktoré nenosia sukne, pretože sú presvedčené, že majú silné lýtka. Takže každá žena má svoje presvedčenia, svoje bloky a traumy z minulosti, ktoré spoločne prebádame a spoločne sa cez ne dostávame, pretože naozaj je to o tom, ako sa sami na seba pozeráme. Je to veľmi o seba láske a rešpekte k sebe samej. Takže když vás tak poslouchám, být koučkou stylu znamená být i dobrou psycholožkou. Presne tak, je to tak a mňa to veľmi baví, pretože od malička som milovala ľudí a milovala som pomáhať ľuďom a môjim veľkým snom bolo dotknúť sa životov iných ľudí a v tejto práci, v style coachingu som sa v tom našla a som naozaj šťastná, že môžem pomáhať ľuďom byť krásnejší. Niekto jde zevnitř, vy jdete zvenčí a tím léčíte vnitřek človeka. Áno, je to presne tak. Ladíte Reginu a my si dnes povídáme o stylu a spíše to tady pro dámy, protože naším dnešním hostem je Dagmar Gabolová, první certifikovaná koučka stylu. Prozraďte mi, Dagmar, jaký je rozdíl mezi stylistou a koučem stylu? Není to to stejné? Určitě nie je to isté. Štylista chodí s klientami nakupovať a oblíká ich podľa súčasných modných trendov. Častokrát ale daný človek sa v tom oblečení môže, ale aj nemusí cítiť, ale hlavne vôbec netuší, prečo ho štylista tak obliekol. Prečo ho obliekol do tých farieb, do tých strihov a do tých typov oblečení. Tým pádom je tam väčšia pravdepodobnosť, že bude v budúcnosti stratený a vráti sa späť do tých starých kolají a do tých návykov obliekania, ktoré mal predtým. Pričom ja ako style coach sa snažím tie ženy učiť, ako si s trendov vyberať tie správne veci pre seba a pre to, ako ich môžu použiť vo svojom živote. To znamená pre svoju súčasnú postavu, pre svoje postavenie, profesiu, životný štýl. To znamená, že v mojom prípade alebo v prípade style coachingu je to taký tréning, vzdelávanie, kedy žena sama pochopí a prejde tými všetkými fázami, ale ja jej to know-how a tie znalosti odovzdám, tým pádom nastavíme ten štýl spoločne a ona do budúcna je samostatná a vie si sama nakúpiť, vie sa sama obliezať zo šatníka, prípadne si pripraviť nejaký model na event, ktorý potrebuje. Z modných časopisů, z televize se na nás neustále valí módní policie, každý nám říká, co máme nosit, co nemáme nosit, každý nám určuje styl, je dobře to sledovat, nebo máme jít dál a držet si sami sebe a nevšímat si toho, to, co je módní, co se nosí? Je určitě dobré to sledovat pro inspiraci, případně zábavu, ale čo je najdôležitejšie, je poznať sebe sama a poznať, čo nám funguje, čo pracuje pre nás. To znamená, opäť raz sa vrátim k tým našim postavám, pretože máme niekoľko druhov postav a neznamená, že to
oblečenie, ktoré vidíme na kamarátke a ktoré je tak nádherné v časopise, bude rovnako nádherné aj na nás. To znamená, že naozaj potrebujeme sa na to oblečenie a na celkový vzhľad pozerať inými očami, a to očami, čo pracuje pre nás, čo je v náš prospech, čo môžeme využiť v náš prospech a čo nás podporí a nie naopak, čo nám bude škodiť. Ale co se třeba nosí puntíky a krajky, mám pravdu? Áno, a rovnako čiarky. A tiež je dôležité vedieť, že puntíky a čiarky a kocky pridávajú objem, čo ľudia nevedia. Takže vidíme na uliciach rôzne dámy a rôznych ľudí v týchto vzoroch a potiskoch, ale nie každému to slúži, to už vieme z toho prvého pohľadu povedať, ale naozaj je treba vedieť aj z týchto modných hitov si vedieť vybrať a vedieť odhadnúť, či daný trend sa hodí pre moju farebnosť, prípadne moju postavu. Je niečo, co sluší každé žene? Co môžete doporučiť komukoli bez toho, aniž by ste ho třeba viděla, jako co jsou naši posluchači? Jedna vec určitě, a to žiarivý úsmev, a to je tiež to, čo moje ženy učím, aby mali iskru v očiach, aby mali žiarivý úsmev a aby to sebavedomie, zdravé sebavedomie a spokojnosť so svojím vzhľadom a so svojím životom z nich bola cítiť. A co na sebe? Pak už jenom nahotu třeba stačí? Potom už niečo len jednoduché, ktoré bude ale zároveň ženské, to znamená, bude zvýraznené v páse, pretože za tú perfektnú ženskú postavu je považovaná silueta presypacích hodín. A tým pádom nie všetci sme tak šťastné, aby sme sa narodili s postavou presypacích hodín, ale vieme sa tam opticky dostať použitím správnych kuskov oblečenia, ktoré sú zúžené a vytvarované v páse. Takže jeden taký malý tip pre dámy, pre poslucháčky, aby určite si volili oblečenie, ktoré budú zvýrazňovať náš pás a tým pádom nás viac posunú k siluete presypacích hodín. Naším dnešním hostem na Regině je Dagmar Gabulová, první certifikovaná koučka stylu. Můžeme našim posluchačkám poradit, jak jednoduše najít svůj styl? Dá se to takhle v rychlosti určit? Potrebujeme sa najskôr zamyslieť nad tým, čo chceme reprezentovať navonok. Čo chceme ukázať zo seba, zo svojej osobnosti von, okolitému svetu. To je to základné pravidlo, aby sme naozaj vyjadrili tú uniqueness, to znamená tú výnimočnosť, tú výnimočnú ženu, ktorá v nás je a ktorá je v každej z nás. Pretože ja verím, že každá žena je krásna. Každá máme svoju skutočnú krásu, tie danosti a tie prednosti, s ktorými sme sa narodili a potrebujeme vedieť, ktoré to sú. Potrebujeme vedieť, čo zo seba chceme vyjadriť, čo zo seba chceme ukázať a tým pádom potlačiť a zamaskovať tie nedostatky, prípadne malé nedokonalosti, či postavy, prípadne pleti a tak ďalej. Takže naozaj ide o to, aby sme trošku sa zamysleli nad tým, čo chceme byť, kým chceme byť, čo chceme prezentovať na vonok a začať odtiaľ. Takže začátek je vždycky zamyšlení a teprve potom hľadáme styl. Potom hľadáme inšpiráciu, prípadne hľadáme svoje vzory. Môžeme sa inšpirovať od ľudí, ktorí nás nejakým spôsobom nabíjajú energiou, ktorí nás inšpirujú, ktorí sa nám nejakým spôsobom páčia a povieme si, tak by som chcela vyzerať. A tým pádom môžeme si z nich brať príklad, môžeme si z nich brať inšpiráciu a je to niečo, čo nám zase rozširuje tie obzory a posúva nás ďalej. Určite nefunguje byť klónom niekoho iného. Nefunguje kopírovať modelky, prípadne modely v časopisoch alebo to, čo funguje na našich kolegoch, priateľoch a známych, alebo to, čo sa nám páči len tak na ramienku, prípadne vo výklade obchodu, pretože naozaj potreba sa pozerať na to oblečenie, na tie jednotlivé šperky, doplnky a na celkové tie outfity ako to, z čoho si môžeme vyberať, čo môže počiarknúť tú našu skutočnú krásu, tie prednosti, ktoré máme a čo zároveň zamaskuje tie nedokonalosti. Je ve světě, nebo potom i teda v České republice, nebo na Slovensku nějaká osobnost, žena, kterou obdivujete za její styl a glanc, za to, jak se umí oblékat a líčit? Určitě je mojím velkým vzorom už několik rokov. Je dnes zo Slovenska, ani z České republiky, ale z Ameriky a je to zpěvačka Beyoncé.
na ktorej koncerte som mala možnosť byť práve tento apríl, duben v Bratislave, kedy navštívila Slovenskú republiku. A naozaj je to žena, ktorá žije svoj sen, je neskutočne autentická, má svoj vlastný štýl a je neskutočným príkladom pre všetky ženy, pre mladé ženy, ktoré sa môžu z nej inšpirovať, pretože je nielen umelkyňa, ale je to žena s veľkým srdcom a dáva krásny príklad všetkým nám. A v České republice je niekto, kto stojí za povšimnutí, co sa stylu týká? Mne sa veľmi páči Simona Krajnová. Ja som mala možnosť sa s ním stretnúť, keď som pracovala ešte v jednom modnom časopise, takže som ju zažila aj naživo a viem posúdiť, že to nie je iba ten vizuál a ten obal a imidž navonok, ale cítila som z nej aj jej úžasnú energiu a vyžarovanie, že je to veľmi sympatická mladá dáma, ktorá, môžem povedať, že vykvitla tým, že sa stala matkou. Takže veľmi chválim, pretože je to veľmi pomohlo. Tak posluchači, aspoň už víte, kde sa máte inspirovať. Naším dnešním hostem byla Dagmar Gabulová, první certifikovaná koučka stylu. Děkuji, že ste prišla. Ďakujem aj ja.